Brána 7. Ja v interakcii. Afirmácia. Preberám vo svojom živote vedúcu úlohu a viem, že budem povolaný k tomu, aby som sa podelil o svoj vplyv so svetom. Mám splnomocnenie a dôverujem geometrii vesmíru, že ma pošle presne tam, kam potrebujem ísť, aby som zapôsobil na svet svojim autentickým prejavom. Zadania. 1. Kde vo svojom živote potrebujete prijať opatrenia a stať sa vodcom? Čo musíte urobiť, aby ste riadili svoj sen? 2. Aký vplyv a uznanie by ste chceli vo svojom živote dosiahnuť? Čo vás ťahalo preč od rozpoznania v minulosti? Existuje niečo, čo by ste mali zmeniť, aby ste rozžiarili svoje svetlo?